Ahojte, ja vás vítam pri novom videu. Dúfam, že sa máte krásne. Ja som aktuálne po chorobe a ešte mi troška doznieva hlas pri niektorých slovíčkach, pri niektorých vetách, takže to sa ospravedlňujem, ale ja už som sa tak strašne tešila, že si budem môcť ísť trošku vyvetrať hlavu a prísť sem natočiť si video, pokecať si s vami, ukázať vám moje novinky, takže verím, že mi to teda odpustíte a že si napriek tomu to video so mnou užijete. No a dnešné líčenie budeme tvoriť s novinkami z Rihanna a verím, že vás to bude baviť. A ja som si dnes pre vás pripravila ozaj také výrazné, honosné glam líčenie. Verím, že sa mi teda podarí to, čo mám v hlave, ale veľmi sa na to teším. Takže pohodlne sa usadte a poďme rovno na to. Ako prvé budem začínať s týmto podkladom a je to teda primer, ktorý je od značky Top Face. Top Face je nová značka, ktorú môžete nájsť na Rihanne, ako na slovenskom, takisto aj na českom. Je to turecká značka kozmetiky a toto je primer, ktorý je určený na citlivú pleť, volá sa teda Sensitive Mineral Primer a je to teda Pore Minimizer. Je to primer, ktorý má takú veľmi ľahúčku a takú ozaj až jemne silikónovú textúru a táto textúra vynikajúco vyplňa pory, je to ozaj také vyhládzajúce, robí to taký dobrý Photoshop pred ťažkým make-upom. A ja si myslím, že teraz ako nám idú tie plesy, začína sa ozaj taká tá plesová, honosná sezóna, tak takéto primere sú potrebné pri full face a pri make-upe, ktorý potrebujeme, aby vydržal celý čas, aby nám nezvýrazňoval vrásky, nezvýrazňoval štruktúru pleti, takže toto je úplne super. Čo sa týka dnešného líčenia, tak ozaj chcem, aby to bolo veľmi výrazné, veľmi glam, pretože sami ste si o to písali pri predchádzajúcom videu. A v súvislosti s takým tým full face make-upom mám pre vás tieto dva tipy na make-upy. Toto je novinka, ktorú si budeme ukazovať, ale chcem vám pripomenúť aj tento make-up od Deborah Milano. Je to 24-hour nude perfect make-up a toto je make-up, po ktorom by som jednoznačne siahla, kebyže idem na nejakú akciu, na nejaký gala večer, na nejaký ples, pretože je to make-up, ktorý je veľmi ľahúčky a má takú tenučkú vodovú štruktúru. Absolútne nesedí na tej pleti, krásne splynie s pleťou, nezvýrazňuje suché miesta, štruktúru pleti, vyzerá ozaj perfektne. A je to make-up, ktorý by sa dal radiť k high-endovým make-upom, pretože robí ozaj neskutočne dobrú pleť. Ale my si dnes teda ukážeme tento make-up od značky Top Face, je to Pure Touch. A toto je make-up, ktorý je veľmi ľahučký, práve je to taký opak tohto. Robí to veľmi peknú pleť, má to také ľahšie krytie, ale dá sa to budovať do takého stredného, pokiaľ si to navrstvíte. Môžete to nanášať ako rukami, takisto aj štetcom, záleží od toho, aký finish preferujete a čo vám teda viac vyhovuje. Ja som počas uplynulých dní, keď som bola chorá, som sa samozrejme nelíčila, ale ako náhle som sa cítila lepšie a tieto posledné dni som už vyťahovala toto. Nanášala som si to s rukami a super to vyzeralo na pleti, ale dnes si to nanesieme so štetcom, pretože keď si to nanášate so štetcom, tak to krytie je o niečo vyššie a nepotrebujete až toľko toho produktu. No a toto video, na ktoré sa práve pozeráte, už malo výjsť minulý týždeň, pretože ja som ho plánovala vydať už minulý štvrtok. Tak som to posunula na nedeľu, ale tým, že som bola stále chorá a necítila som sa dobre, tak som to musela jednoducho všetko zmeniť, všetko preorganizovať. Každopádne veľmi sa teším z toho, že už je to všetko na ústupku a že ostalo to vlastne len na tom hlase. A keď si tento make-up nanášam so štetcom, tak to krytie je ozaj vyššie. A ono to všeobecne tak platí aj pri tých make-upoch, že ak si to teda nanášate s rukami, máte úplne najprirodzenejší finish. Keď si to nanášate s hubkou, tak to krytie ostáva vyššie ako s rukami, ale stále je ten finish taký viac prirodzený. A keď si aplikujete make-up so štetcom, tak je tam ozaj, že full coverage. A respektíve podľa toho, aký make-up použijete, ale väčšinou ten štetec robí najlepšie krytie. No a toto je ináč make-up, ktorý vyzerá úplne super na bežný deň, pretože je to ozaj veľmi, veľmi ľahučké. Ono je tu aj uvedené, že je to Tinted Moisturizer, ako keby tónovaný krém. A ja si myslím, že rozhodne to nie je úplne ako obyčajný tónovaný krém, pretože má to rozhodne také vyššie krytie ako klasické krémy. Tie, čo som vyskúšala a tak toto vyzerá úplne super, takto s týmto štetcom. Make-up mám zapracovaný, ako môžete vidieť, necháva to úplne pekný glow na tej pleti a to som ju teda nemala nejak extra pripravenú, aby som bola čerstvo po skincare alebo
aby som to teda nejak vrstvila s krémom. Dala som si teda len samotnú bázu. Ďalej by som prešla na korektor a mám tu korektor od Top Face a je to teda Sensitive Mineral Korektor a obsahuje vitamínový a prebiotický komplex a tu je uvedené, že je to concealer, contour and foundation, čiže všetko v jednom. Určite je to typ korektora, ktorý môžete použiť na celú pleť ako make-up, alebo teda ak si nechcete dávať make-up, že si urobíte skincare a chcete si s tým korektorom zjednotiť pleť, určite vám na to poslúži, pretože má tu dosť dobré krytie. Samotný ten aplikátor je dosť veľký, ako môžete vidieť, tak toto sa mi páči, pretože ja mám rada takéto korektory. A vytvára to ináč skvelú kombináciu práve s takto ľahkým make-upom, pretože s ľahkým make-upom si zjednotíte pleť a s týmto si zakryjete nedokonalosti, takže dokonalá kombinácia. No a ja si to takto pekne zapracujem do očného okolia. Ako môžete vidieť, dala som si doslova, že jeden ťuk a úplne to postačuje. OK, setnem si celý tento make-up s púdrom od Top Face. Veľmi sa mi páči, že táto dnešná pleťovka ide takto v jednej značke. A je to teda Skinwear Matte Effect Powder a tento púder je perfektný. Je to kompaktný, klasický púder. Ja mám odtieň 003 Light. Veľmi príjemná farba, pretože nie je príliš svetlý, ale zároveň nie je príliš taký nažltlý a taký oranžový. Jednoducho robí to fakt dobrú pleť. A tento púder vám ukážem aj takto v porovnaní, robí ozaj veľmi peknú pleť. Super to pracuje práve s týmto make-upom, pekne to vyplňa pory, ozaj to zanecháva peknú takú hladkú, bábikovskú, porcelánovú pleť, pretože je to ako vyfotoshopované. No a ja si ho takto jednoducho nanášam so štecom. Samozrejme, ak by ste išli do tohto púdru slabutienkou, tak to krytie je vyššie a takisto aj ten efekt je taký viac viditeľný a viac taký plnší na tej pleti. No a poďme sa pozrieť na to porovnanie. Tento púder sa mi fakt páči a nečakala som, že bude robiť taký pekný efekt, pretože vyzerá ozaj tak veľmi nenápadne, že ako klasický púder, ale robí to ozaj dobrú pleť. OK, presunieme sa na kontúry a zoberiem si túto kontúrovaciu paletku od Profusion. A toto je vynikajúca kontúrovacia paletka. Máte tu na bronzer, kontúrovací púder, taký ten úplne presvetľujúci banánový púder, ktorý veľmi dobre zvýrazní práve tie kontúry. A potom sú tu tri rozjasňovače. No a ja si teda vytvorím kontúry, ale takto úplne jemne s týmto svetlým odtieňom. A nebudem to nejak hrotiť, ale pokiaľ si robíte taký full face a ozaj pridávate glitre, ktoré dnes pôjdu, tak je fajn si tú pleť tak jemne vykontúrovať a ja len takto úplne s ľahučkou rukou. A teraz si zberiem tento najsvetlejší odtieň, takýto úplne banánový a pôjdem s ním ešte raz takto pod oči, pretože ono to jednak pekne zvýrazní tie kontúry a celkom pekne to teda rozjasňuje aj to očné okolie. Takže takto jednoducho a taktiež si s tým prejdem takto okolo svojich kontúr na nose. Tak, to by sme mali a prejdem na lícenku a mám tu na krásnu lícenku, ináč toto mi pripomína úplne lícenky od MACu, ale je to troška také väčšie, ale aj s tým odtieňom, aj s tým obalom a toto je odtieň 007 Pink Petal. Krásna rúžovúčka farba, nádherná. Toto bude ináč veľmi, veľmi intenzívne pigmentované, takže s ľahkou rukou. A ja si nanesiem túto lícenku takto na líčka. No tak ale toto je krásna farba. Wow. Myslím si, že nebude potrebné ani rozjasňovať, pretože táto lícenka nádherne rozjasňuje. A ozaj to robí veľmi pekný efekt. Super. No a prejdem na hlavnú hviezdu večera, ktorou je táto paletka. Teraz mi to tu trošku hádže svetlo, pretože ona má taký veľmi pekný ligotavý obal. A je to paletka od Profusion, ktorá sa volá Best of Beauty a obsahuje takto prenádherné odtiene. Akože dokonalá paleta, dokonalý vianočný darček. Ja som vám ju ukazovala už v predchádzajúcom videu. A dnes si s touto paletkou vytvoríme práve taký
A dnes si s touto palatkou vytvoríme práve taký glam look, takže poďme na to. Pri tejto palatke sa takto na stranách nachádzajú ešte takéto zásuvky, kde sa nachádza lícenka, bronzer, rozjasňovač a na druhej strane sa nachádza ešte štetec a myslím si, že je tam báza podočné tienie a takisto ceruzka. Takto. Ale ja som dnes chcela urobiť pleťovku práve so značkou Top Face, takže som nešla do tejto lícenky. Každopádne určite si ju ukážeme, určite to budete ešte vidieť. No a ja si na tú veľkú paletu musím spraviť miesto na stole. Ja budem začínať s týmto takým studeným fialovo-šedým odtieňom. Trošku to bude komplikované vám to ukazovať, tie odtiene. Ale akože táto paleta s týmto zrkadlom, to si dajte pred seba a môžete sa rovno líčiť. Je to super vymyslené, aj keď to nie je úplne, že travel friendly a nemôžete sa s tým presúvať, ale čo sa týka toho, že si to položíte na stôl a takto si to opriete, môžete sa líčiť, tak toto je úplná paráda. No a ja si tento odtieň takto rozpracujem. No a tento odtieň si tak jemne ťahám aj sverom von. A to isté na druhej strane. Myslím si, že o kvalite týchto tieňov asi ani netreba hovoriť, pretože viete, že ja Profusion paletky mám ozaj veľmi rada. A za tú cenu a za tú kvalitu si myslím, že je to bezkonkurenčné. Sú to oveľa, oveľa kvalitnejšie a lepšie pigmentované tieňe, ako nájdete v drogérke. Netvrdím, že drogérkové tieňe sú zlé, alebo že sa ich neoplatí kupovať, ale v porovnaní cena-kvalita, tak mne sa teda pracuje oveľa lepšie s Profusion. No a takto si to rozpracujem jemne aj do vnútorného kútika. Ďalej budem pokračovať s týmto fialovým odtieňom. Skúsim vám to takto ukázať, aby to bolo dobre viditeľné. To je taký veľmi sýty, tmavo-fialový odtieň. Pigmentácia. Tento si nanesiem rovno do vonkajšieho kútika. A jemne si tie okraje začnem rozmazávať a blendovať. A túto fialovú si zoberiem hneď aj na spodnú líniu. Teraz si zoberiem odtieň, ktorý sa nachádza hneď vedľa. No a tento si budem ešte vrstviť vo vonkajšej časti. Ďalej si zoberiem túto takú úplne svetlúčku pastelovú farbu. A s touto pôjdem do vnútorného kútika. A keďže sa v tejto paletke nenachádza úplne čierno-čierny odtieň, tak si zoberiem túto čiernu z paletky Starlet, z tejto, ktorú mám už dlhšie a je vynikajúca. A s touto čiernou pôjdem veľmi opatrne s maličkým štetčekom, naberiem a budem ju postupne budovať v tom vonkajšom kútiku. Začnem takýmto ťupavým spôsobom, čiže jednoducho v tej vonkajšej časti si vytvorím také ako keby troška V-čko a toto si vlastne budem rozmazávať. No ale rozmazávam to teda len na tom jednom mieste, nejdem s tým nejak extra výrazne ani na stranu a ani hore. Mala som vyskúšať tú bázu podočné tiene, pretože pri Profusion paletkách ja som v živote bázu pod očné tiene nepoužila tým, že tie tiene sú ozaj dobre pigmentované. A len takto zo zvedavosti som to teda mohla skúsiť. No a keď to mám takto roztieňované, tú intenzitu si môžete budovať samozrejme do takej miery, do akej chcete. A keď to máte dobre roztieňované, rozblendované tie farby do seba, tak vám z toho vznikne taký výraznejší, taký ten dramatický vonkajší kútik. A ja si myslím, že takto mi to úplne stačí. Teraz si zoberiem tento prenádherný takýto svetlúčky odtieň, akože krásna farba. Tie odtiene sú tak máslové, že dovidenia. Toto je úplne, že láska. Pozrite sa na to. A toto je klasický odtieň, taký ten so šimerom, ktorý je lesklý. Absolútne to neopadáva, vynikajúco sa to prenáša. A ešte vám ukážem jeden, ktorý sa mi veľmi páči. Tak to je tento. To je taká monochromatická zlatá.
Úplne, že nádhera, nádhera. A to je jeden svoč a tak dobre to píše. No a ja začínam byť teda z toho veľmi vytešená. A zoberiem si teda túto svetlúčku fialovú. A túto si dám takto na stred. Akože pozrite sa na to. Ale vymením si štetec, vezmem si na to taký menší, precíznejší, aby to bolo krajšie. Toto je pre niekoho možno už také, že dosť, keď sa ide líčiť na takú slávnostnejšiu príležitosť, že tak tomu to úplne stačí. A toto je teda taká tá jemnejšia verzia toho, čo tu dnes robíme. A ja vám to za chvíľočku tak upgradenem a ukážem, ako sa dá pridať ešte na niečom, čo už je aj tak glam. Teraz si zoberiem jemne korektor na taký precízny štetec a túto to si chcem takto krásne vykrojiť a začistiť. Vôbec sa nemusíte toho bať, že ste si to už zapudrovali, pretože ozaj nanášame len minimálne množstvo, a len aby sme dodali tým očiam taký ten sharp efekt a viac taký výrazný, smoky. Takže ono to bude spolu v pohode fungovať. Idem si nájsť linku a hneď som späť. Takže mám nanesené linky úplne tenučké, pretože chcem, aby vynikli tie tiene. A idem vám prizumovať, ako to vyzerá bez samotných glitrov, pretože aj toto je krása. Akože ten fialový odtieň v kombinácii s tou tmavou, nádhera. Úplne som sa do toho zamilovala. Poďme na hlavnú hviezdu večera a otváram opäť túto krásavicu. A ideme na glitre. Ja mám tu na niekoľko krásnych glitrov, všetko sú to tak dobré glitre, že pokiaľ budete pracovať s glitrami od Profusion a náhodou, potom skúste nejaké iné, verte mi, že sa budete chcieť vrátiť k týmto. Tieto glitre sa úplne v pohode nanášajú ako prstom, takisto aj štetcom. Ja si na to beriem štetec s prírodnými štetinami. A pozrite sa na tú nádheru, aká sa vnútri nachádza. Krása, aj neviem, ktorú farbu si mám vybrať, pretože všetky sú úplne famózne. Ale ja dnes pôjdem do tejto takej rúžovo-fialovej, je to taká rose gold. Táto má v sebe viac zlatých trblietok a toto je viac také rúžovšie a možno jemne dostudená. Takže ideme na to. Vôbec na to nemusíte tlačiť, pretože ak by ste do toho tlačili, tak tie glitre majú takú ako keby maslovú štruktúru, ale extrémne, že si to len rozriete. Takže jemne nabrať a ani vám to nebude opadávať. Tak toto teda popritláčam presne na stred viečka. Ježiš, to je nádhera. A viete čo, ťuknem si aj do tejto fialovej, ktorá ma tu láka od začiatku. A túto si dám ešte takto jemne do tej vonkajšej strany. Zoberiem si blendovací štetec a tieto okraje tak úplne s ľahkou rukou. Pozrite sa, že to držím na konci, aby som netlačila na ten štetec. A len takto jemne to ešte tak doťuknem. A vyzerá to geniálne. Akože tie glitre, to je láska. To buď milujete, alebo nenávidíte. No a idem si nájsť maskaru a mám tu nájsť maskaru, ktorú sa vám ospavovala veľa krát. Je to maskara od Deborah Milano 24 Hour Instant Maxi Volume. Vynikajúca maskara, má aké vkus prírodných štetín, tá kevka je taká dosť objemná, bohatá, robí extrémne pekné mihelnice. Odporúčam, všetky tieto Deborah Milano maskary sú super. A na Ariane teda nájdete 3 rôzne verzie, záleží od toho, aká kevka vám vyhovuje najviac. Každopádne všetky 3 maskary mám otestované a robia fakt, že krásny efekt. No a ja si dnes asi nalepím aj umelé mihalnice, pretože mám glitre, ale táto maskara za bežných okolností robí tak výrazný efekt, že absolútne nepotrebujete umelé mihalnice. No a dokončíme si spodnú líniu, ja sa vraciam k tomuto fialovému odtieňu, ktorý sme dávali do záhybu, do vonkajšej časti. A ešte to jemne takto potiahnem a zvýrazním. A teraz si podržím túto ťažkú paletu takto pred sebou. Do vnútornej vodnej linky si zoberím čiernu ceruzku, ktorá sa nachádzala v tejto paletke. A
Snažím sa nevypichnúť si oko, pretože je extrémne ostrá. OK, ešte si zberiem takýto malý plochý šteček a telový oteň si dám rovno pod obočie. To je teda matný oteň. To dnešné obočie som si mohla teda taktiež odlíčiť pred týmto videom, pretože ja som bola nalíčená, keď som prišla do štúdia. A obočie som si nechala a trošku sa mi s tým ťažko pracovalo, keď sa mám priznať, pretože ako som dávala make-up, púder a všetko, tak by bolo jednoduchšie, keby som si to obočie odlíčila, ale nevadí. Takže to prosím, ospravedlňte, že teda nie je dokonalé. A ja som si do vnútorných kútikov doplnila tie zobáčiky. Vám sa to minule strašne páčilo, keď som to teda takto vytvorila. A ja sa musím priznať, že toto nie je úplne niečo, s čím som nejak extra komfortná, ale páči sa mi to, aj keď neviem úplne, či mi to pristane. A robím to teda s takou úplne tenučkou linkou, ktorá má takýto mikroaplikátor. A v podstate, keď si ťaháte ten vnútorný kútik, tak si stále podopríte prst a potom pracujte s tou linkou. A samozrejme, nedá sa pri tom rozprávať. No ja si teda predsa len nalepím také jemné umelé mihalnice, ale len do vonkajšej časti. No a na pery budem používať kontúrku od Flormar a toto je konkrétne číslo 201 Naturally Nude. No a čo sa týka rúžov, mám tu na viacerých favoritov. Jedným z nich je aj tento rúž od Flormar Kiss Me More v čísle 06 Doll. A toto je veľmi pekná studená rúžovkastá farba, takže to bude dokonale ladiť. Ale chcela by som vám ukázať aj tieto rúže od Deborah Milano, ktoré vyzerajú extrémne luxusne. Je to taký zlatý, polomatný obal, nie je to úplne matné, ale nie je to ani extra lesklé a vyzerá to super. A toto je konkrétne oteň 40 a je to prenádherné ňutka a ja si asi dám tento, pretože ja som ho ešte neskúšala a vyzerá krásne. Ale k týmto očiam je teda dosť teplý, takže to sa mi nebude hodiť, ale ten rúž je tak komfortný. Veľmi sa mi páčia tieto rúže od Deborah Milano. Celkovo sa mi páči celá táto značka a som rada, že Riano prišli teda s niečím novým na svoj e-shop, čo je také neokúkané, čo sa nedá zohnať len tak. Krásny je ten rúž. Ale dobre, poďme si dať teda predsa len ten svetlejší, rúžovejší oteň. No a takto vyzerá samotný tento rúž a celé to líčenie. Ja si myslím, že to vyzerá ozaj perfektne. Už dlho som nemala na sebe takto výrazný glam a hneď by som išla na nejakú party alebo na nejaký ples zabaviť. Každopádne, ja mám z týchto rúžov tu na niekoľko a chcela sa vám ukázať teda aj moje nové odtiene. Ja som mala predtým tuším nejaké 2 alebo 3 a oni mi teraz doplnili takú tú jesennú tmavšiu zásobu. A veľmi sa mi páči oteň a sangria, je to taká vínová farba, tento ukazovala veľakrát aj Janka a strašne dobre vyzerá, je to taká ozaj pekná vínová farba, aj keď si dáte úplne jednoduché oči na bežný deň a dáte si k tomu takýto rúž. Nádhera. Ďalej rúž, ktorý sa mi veľmi páči, je oteň Candy. Je to taká červenkastá, úplne že žiarivá farba. A oteň, ktorý som taktiež už párkrát mala, tak je tento a volá sa Choco. Je to teda 10 a je to ozaj taká pekná čokoládkovo-hnedá. Trošku jemne teplá farba, ale vyzerá super na perách. A ja som si s týmito ombre rúžmi robila aj takú kombináciu. Robila som si také ombre pery a kombinovala som to práve s odtieňom karamel. Je to taká o niečo svetlejšia farba. Tieto rúže sú úplne perfektné. Dajú sa zohnať aj v sieti drogérii, ale samozrejme na e-shope ich môžete mať zľavou, takže to sa oplatí viac. Ale ak by ste si chceli pozrieť samotné odtiene, vyskúšať na testeroch, tak si zbehnite do tety, pretože toto všetko tam nájdete. No a dajte mi vedieť, čo vravíte na dnešné líčenie, pretože mne sa to teda mega páči. Aj keď si myslím, že tým perám chýba trocha lesku. Neviem, či ja už som takto zvyknutá v poslednej dobe na lesklé pery, alebo sa mi to jednoducho tak iba žiada. Každopádne tie glitre dnes bodujú, vyzerajú úplne nádherne. Toto je teda láska. No a sme teda na konci videa. To je celé líčenie, ktoré som si pre vás pripravila a ja by som si dovolila ešte tak v rýchlosti zhrnúť tieto produkty. Myslím si, že táto trojkombinácia robí ozaj super pleť a pokiaľ sa púdrujete a máte prípadne masnejšiu pleť, tak sa pozrite aj na tento púder. Celkovo sa mi páči kombinácia tohto primeru a tohto make-upu. Robí to ozaj takú peknú, zdravú tú pleť
A ak to teda podporíte ešte s týmto púdrom, dodajte si aj krytie a takisto vás to veľmi dobre zmatní. No a čo sa týka zvyšných produktov, tak ja sa musím priznať, že táto maskara je jedna z najlepších maskár. Dokonca mi jemne začína viac vyhovovať ako maskara od Note, pretože mám pocit, že táto vydrží viac a vydrží teda dlhšie. No a čo v neposlednom rade nesmiem zabudnúť, tak je táto paletka od Profusion Best of Beauty. Ja si myslím, že toto je ideálny vianočný darček, či už same pre seba, ak sa chcete potešiť, alebo ak máte kamošku, sestru, alebo niekoho, koho by táto paletka mohla baviť, tak si myslím, že je to krásny darček, je to také multifunkčné, veľké, ozaj to vyzerá tak honosne a tak veľmi pekne, keď si to teda človek nájde pod stromčekom. No a to by bolo teda aj všetky produkty a všetko z mojej malej recenzie. Dajte mi vedieť, čo vravíte na toto líčenie, pretože ja si myslím, že to vyzerá úplne krásne. Pokiaľ máte modré a zelené oči, tak špeciálne vám odporúčam vyskúšať takéto fialové odtiene. Krásne vám to vyťahne dúhovku. No a to je teda už aj všetko z dnešného videa. Ďakujem krásne, že ste so mnou strávili svoj čas, že ste si na mňa našli čas a zapli si toto video. Veľmi si vážim vašu podporu a sa s vami lúčim, prajem ešte krásny zvyšok dňa a teším sa na vás na budúce. Ahojte!